Ďalším bodom je bod číslo 14, vyúčtovanie dobrovoľnej verejnej zbierky transparentného účtu mesta Giraltovce pre Ukrajinu. Bavili sme sa o tom aj na mestskej rade, zvažovali sme, respektíve tú anabázu to poznáte, vyhlásili sme dobrovoľnú verejnú zbierku za účelom zmiernenia následkov mimoriadnej udalosti na Ukrajine. Zvažovali sme, ako predmetné peniažky použiť, povedzme si pravdu, v prevažnej miere 1000 eur tam bolo od mesta Giraltovce, ktoré sme vtedy nevyčerpali na ohňostroj, ale dali sme to na dobrovoľnú zbierku, plus nejaké ďalšie príspevky fyzických osôb. Bavili sme sa o možnosti využitia týchto peňazí a ako najvhodnejšie sa nám zdala možnosť pripraviť sa na potenciálne ďalšie takéto nepríjemnosti, s ktorými sme sa potýkali, to znamená možný prílev utečencov. Poviem pravdu, v tej chvíli aj nemožnosť mesta Giraltovce umiestniť to požadované množstvo utečencov, pretože tam boli vyslovene podmienky, ktoré sme museli spĺňať. Zobrať minimálne 50 utečencov, musí tam byť, ja neviem, toľko a toľko sprch, aby boli zabezpečené tie hygienické veci, takže vlastne vtedy aj krízový štáb okresu zhodnotil, že ako Giraltovce ako mesto nepripadajú do úvahy, pretože nevieme jednorazovo, ale komplet 50 ľudí ubytovať. Tak potom sme si povedali, že je možné, že bude vhodné využiť tie peniažky na to, aby sme boli do budúcna pripravení v prípade nutnosti. Takže zakúpili sme za tieto peniažky stohovateľné postele s madracom. Ide o normálne drevené postele s klasickým madracom. Nie nejaké rozkladacie lôžka a tak ďalej, aby to bolo pevnejšie. S kompletným vybavením, to znamená postelné prádlo, vankúš, prikrývka, nejaké deky. Takže v počte 8 kusov, pričom náklady, alebo pôjdem to takto, príjmy na transparentnom účte boli 1200 eur a príjmy v pokladnice boli vo výške 16 eur. To znamená celkový príjem 1216 eur. Náklady na zbierku tvorili len poplatky banke. Banka si stiahla za ten transparentný účet na konci 10 eur. To znamená výnos dobrovoľnej verejnej zbierky bol v sume 1206 eur. A tieto získané finančné prostriedky sme použili na zakúpenie tých stohovateľných postelí. Tam je len o to, že oni sa vedia ukladať jedna na druhú. Teda nezaberajú v prípade, že nie sú využívané nejaký veľký priestor. Počet je 8 kusov, spolu to vyšlo na 1260 eur a 42 centov. Po odpočítaní výnosu dobrovoľnej verejnej zbierky bol doplatok mesta Giraltovce 54 eur a 42 centov. Tieto veci sú uskladnené v Slovensko-Poľskom dome, v prípade nutnosti ich vieme použiť, či už presunúť do športovej haly alebo kdekoľvek. A vieme ich použiť, poviem to takto, aj na, v prípade rôznych mimoriadnych situácií, požiar, povodeň, čokoľvek, čo by postihlo nejakú rodinu alebo občanov mesta Giraltovce, takže vieme si pomôcť takto. Len čiste v tejto súvislosti informácia, máme prístup aj Slovenského Červeného kríža, že v prípade nutnosti nám samozrejme vie pomôcť nejakými rozkladacími posteľami alebo niečím podobným, ale to je len na ilustráciu, že nemáme len tých 8. Na druhej strane som rád, že aspoň toto máme, pretože vie to pomôcť. V prípade núdze to vie naozaj pomôcť. Takže toľko k dobrovoľnej, na zdravie, dobrovoľnej verejnej zbierke. Sú nejaké otázočky k tomu? Ak nie, predmetnú správu alebo informáciu berieme na vedomie. Ďalším bodom je bod číslo 15. To je informácia o zriadovacej listine materskej školy Dukalská 62, Giraltovce. Dostali ste k tomu dôvodovú správu vlastne z titulu, že mali sme dve zriadovacie listiny. Jedna bola zriadovacia listina k materskej škole, pani riaditeľka Pritakáva, mne to tiež len vysvetlili, a potom k nej boli dodatky číslo 1 a 2 a bola zriadovacia listina k školskej jedálni a k školskej kuchyni. V zmysle toho, aby sme to legislatívne správne poukladali, tak sme pripravili novú zriadovacú listinu, tak ako znení, ako ste ju dostali, kde je samozrejme dátum zriadenia školy so súčasťou a sú tam vymenované aj súčasti, to znamená, je tam školská jedáleň,
je tam označenie štatutárneho orgánu a vlastne všetky náležitosti, ktoré upravujú zákony o štátnej správe v školstve a školskej samospráve a taktiež o rozpočtových pravidlách verejnej správy. Čiže na schválenie vám predkladáme predmetnú zriadovaciu listinu, sú k nej nejaké otázočky. Ak nie, dávam návrh na schválenie zriadovacej listiny materskej školy Dukelská 62 Giraltovce k 1. januáru 2024. Kto je za, poprosím, nech dvihne ruku. Ďakujem jednohlasne. Konštatujem, že ste schválili zriadovaciu listinu materskej školy k 1. januáru 2024. Ďalším bodom je poverenie pani Roguľovej ako riaditeľky materskej školy s právnou subjektivitou od 1. januára 2024. V zmysle uznesení, ktoré sme prijímali aj na minulom zastupiteľstve o schválení právnej subjektivity materskej školy, vás chcem informovať o tom, že od 1. januára 2024 až do vymenovania riaditeľa školy najdlhšie na 6 mesiacov. Poverujem pani doktorku Danielu Roguľovú ako riaditeľku materskej školy s právnou subjektivitou. Sú k tomu nejaké otázočky? Čiže do výberového konania, tam už uvidíme, že ako sa to celé poukladá. Ak nie sú otázky, tak vlastne toto uznesenie len beriete na vedomie. Ďalším bodom je správa z vykonanej kontroly, kontrola hospodárenia s majetkom mesta so zameraním na budovu polikliniky. Poprosím hlavnú kontrolórku. Vzhľadom na vysoký čas nebudem asi čítať celú správu, čo ma dosť mrzilo, lebo táto kontrola bola veľmi rozsiahla, trvala niekoľko mesiacov, ale mali ste správu, verím, že ste si ju prečítali. Tak len zhrniem nejaké také najdôležitejšie veci. V rámci kontroly som skontrolovala nájomné zmluvy a v rámci nich nájomné, ako je vykalkulované, ako je rozpočítané. Tam som zistila, že to, čo je dlhoročná prax v meste, že sa znižuje nájomné koeficientom podľa dní, ako lekári ordinujú, čo je v rozpore s platným rezidentkom o nakladaní s majetkom mesta, vtedy platným rezidentkom. Terajšie zásady umožňujú to znížiť pánovi primátorovi, čo sme rozdiskutovali, že je naďalej záujem mesta, aby lekárom vychádzal v ústretí znižením nájomného cez tzv. Koeficient. Len chcem pripomenúť, že v roku 2021 napríklad, tým, že boli znižené najmy tzv. Koeficientom, mesto prišlo o nájomné vo výške 10 000 eur v roku 2022 o 11 052 a prognoza na rok 2023 je, že až o 12 465 eur prídeme ročne tým, že znižujeme najmy tzv. Koeficientom. Takisto som zistila, že v niektorých zmluvách sa udáva dvojaké nájomné za nebytové priestory, za spoločné priestory. Vo väzdenku nemáme dve sadby. Namietka zo strany mesta k tomu nebola, ide tam zrejme o to, že sú to terasy pred ambulanciami doktora Hrinka, ktoré sú iné ako spoločné priestory kryté. Pravdepodobne tam ide o to. Čo sa týka nájomného a výberu nájomného, tak v roku 2022 vznikol dlh na nájomnom v malej sume, 352 eur od polikliniky Giraltovce ILB. Ku dňu ukončenia kontroly za bežný rok 2023 tam bol dlh na nájomnom 3435 eur od dvoch nájomníkov, a to Eque Medical a poliklinika Giraltovce ILB. Neviem, či ku dnešnému dňu sú uhradené, alebo stále tam ten dlh je. Čo sa týka služieb spojených s nájmom, tak každý deň nájomca platí za teplo, teplú vodu, elektrickú energiu, vodné, stočné, zmesový komunálny odpad a upratovanie. Niektorí nájomníci platia aj za pranie a využívanie telefonickej linky.
Tam som vám rozpísala, ako sa dosť prácne rozpisujú náklady na opratovanie a pranie. Neviem, či je to k tomu treba nejako podrobne rozprávať. Je to tam, myslím, že dosť detailne popísané. Takisto som kontrolovala vyúčtovanie skutočnej spotreby za rok 2022. Tu je zaujímavý ten fakt, že nájomníkom boli vystavené faktúry za nedoplatky v celkovej sume 10 696 za rok 2022, čo je výrazný nárast oproti roku 2021, keď boli nedoplatky v celkovej sume 2994 eur. Okrem polikliniky ILB, ktorej nedoplatok za rok 2022 bol 5851, všetci ostatní nájomníci faktúry uhradili, takisto ešte ako medical 552 eur. Dňa 8.12. mesto uzatvorilo s dlžníkom poliklinika ILB dohodu o splátkovom kalendári, kde bol uznaný dlh vo výške 21 176 voči mestu. Ten sa mal splatiť do 30.9.2023, tak to bol nastavený splatkový kalendár, ktorý ale nebol dodržaný a dlh nie je doteraz zaplatený. Aktuálny stav dlhu je 6203 a k nemu pribudol aj nezaplatený mesačný predpis za október 2023. Čiže ku dnešnému dňu, ku dňu ukončenia kontroly, dohovala poliklinika ILB mestu Gratuce vyše 12 000 eur za nájom a služby spojené s nájmom. Druhým dlžníkom v budove poliklinike je Equa Medical, s ktorým je už ukončená zmluva o nájme. Pri ukončení takisto si navzájom mesto a Equa Medical dohodli a uznali nevysporiadané záväzky. A dlžník Equa Medical sa zaviazal, že uhradí, ale dodnes neuhradil 1122 eur. Ostatné náklady, čo sa týka polikliniky, tam treba rozprávať aj o tom, že je tam splátka úverov na dofinancovanie, že sú tam úroky z úverov, že je tam sú náklady na úver na vyplatenie ministerstva zdravotníctva, takisto ročný odpis budovy, ktorý predstavuje znehodnotenie budovy a nie sú to vlastne reálne vydané peniaze, ale účtovne je to náklad a s tým to sa nepočíta pri nájomnom a takisto výdavky na údržbu, revízie, ochranu majetku, tie nie sú vyčíslené. Celkový výsledok hospodárenia s budovou polikliniky v roku 2022 bol taký, že náklady na prevádzku boli 96 536 eur, príjem od nájomníkov za služby spojené s nájmom bolo 69 004, čiže rozdiel bol 27 531. Tu by sa dalo práve povedať, že vlastne mesto je nejaké pluse, ale ročný príjem z nájomného mesta je 55 909 a takmer polovicu z neho musí dať na vykrytie straty pri prevádzke. Čiže čistý príjem mesta z nájmu za rok 2022 bol 28 378. Opäť tu ale treba povedať, že ak by sa do kalkulácie zarátala aj ročný odpis budovy, splátky úverov a úroky z úverov, tak strata mesta by bola vyše 110 000 eur. Mesto takýmto spôsobom nevie z nájomného prosperovať ani vytvárať rezervu na prípadné ďalšie investície v tejto budove. Aj na zvážení, či pri súčasnej finančnej kondícii mesta budeme naďalej týmto spôsobom schopní udržať verejnoprospešný záujem pri zachovaní zdravotnej starostlivosti občanov mesta a prilahlých obcí na úkor ekonomického prospechu z majetku. Na odstránenie zistených nedostatkov odporúčam zosúľadiť zmluvné nájomné so stanoveným nájomným v platnom VZN, buď zmenou zmluv alebo VZN. VZN bolo zrušené, boli prijaté zásady, ktoré toto riešia. Taktiež odporúčam prehodnotiť výšku nájomného a služieb súvisiacich s nájmom, s cieľom znižiť finančnú záťaž na rozpočet mesta a pristúpiť k aktívnemu vymáhaniu dlhov od neplatičov. Ďakujem. Hneď s tým návrhom na odstránenie zistených nedostatkov, pretože nie so všetkým tu správe som stotožnený, ale čo sa týka tých návrhov, vlastne ten prvý bod, tak ako si spomínala, toto bolo odstranené tými zásadami. Čo sa týka výšky nájomného a služieb, tomu sme sa venovali niekoľko týždňov, takže minimálne, čo sa týka upratovania, sme to zmenili, veď vlastne to bola aj požiadavka, respektíve informácia od
teba, Peťo, že ako je to s tými lekármi, že či v prípade, že vraj teda draho upratujeme a tak ďalej, našim zámerom bolo zreálniť poskytované služby s príjmami. Čiže my sme naozaj dvihli cenu za upratovanie, pretože vieme, aké máme náklady na tieto služby v rámci polikliniky. Od 1. januára bude na poliklinike len jedna upratovačka, čiže z dvoch schádzame na jednu, pretože sa nám znížili metre štvorcové, ktoré potrebujeme upratovať. Takže tu už podstatne znižujeme náklady. No a to aktívne vymáhanie dlhov, akože my komunikujeme aj so spoločnosťou Poliklinika Giraltovce, či Poliklinika ILB Giraltovce SRO. Naozaj sú mesiace, keď dochádza k respektíve k neplateniu nejakých nákladov tejto spoločnosti, ale zase vždy sa dohodneme, ale beriem to tak, že naozaj aj oni sa snažia, ako pani Gajdošiková, vychádzať v ústretí mestu a uhradzať si svoje dlhy. Predchádzajúci splátkový kalendár bol splatený v plnej výške. Teraz priznám sa, neviem, aký je k dnešnému dňu dlh. Naozaj neviem, neinformoval som sa. Čo sa týka tej spoločnosti Equimedical, áno, tam to riešime cez právneho zástupcu mesta, pretože táto spoločnosť nekomunikuje s nami. Oni ukončili svoju činnosť a nevieme sa s nimi spojiť ani telefonicky, ani písomne, nevieme, aký je tam stav, takže riešime to prostredníctvom právneho zástupcu. Čiže aj tu snažíme sa pristupovať k tomu, aby sme dvihli príjmy, ale to je to, čo sme sa bavili aj o tých lekároch, že u niektorých sme, nie že u niektorých, u všetkých sme radi, že sú v našich priestoroch, ale niektorí poskytujú tak špecifické služby, že osobne som za, aby sme aj čiastočne išli do straty, ale ľuďom poskytli tú službu, aby nemuseli cestovať ďaleko. Teraz nechcem hovoriť, že táto špecializácia je dôležitejšia ako iná, ale sami dobre viete, že niektorých špecialistov je ťažké zohnať, takže som veľmi rád, že sú v Giraltovciach a že ľudia nemusia ďaleko cestovať. Možno bude zaujímavé, keď sa urobí nová nejaká správa, keď to pani kontrolórka prejde, ja neviem, o pol roka, o rok, aby sme zistili, že ako sme postúpili obrazne z toho mínusu, tak minimálne jedna k jednej. Ja chcem povedať, že sú tri ambulancie, ktoré úplne ukážkovo fungujú na princípe zdieľanej ambulancie, kde sa strieda viacero lekárov, pardon, a vedia vykryť celé ročné nájomné a nezaberajú tri ambulancie, ale sa striedajú v jednej. Čiže možno aj to je cesta, aby lekári, ktorí nie sú tu každý deň, aby mali zdieľané, aby sa uvoľnili priestory a možno sa môžu ponúknuť na prenájom niekomu inému. Keďže už nie sme viazaní zmluvou s ministerstvom zdravotníctva, už to nemusia byť len. Možno aj nad tým rozmýšľať, lebo je to relatívne nové a možno by tam niekto využil tie priestory na niečo iné. Lebo vlastne takto sú teoreticky zabraté tie priestory, ale prakticky sú väčšinou týždňa prázdne. A mesto z nich má malý príjem. Je pravda, že tá zmluva nám zväzovala ruky. Ťažko bolo tlačiť na tých špecialistov, že teda choďte do jednej ambulancie, pretože keby nám boli povedali, ideme preč, nenapĺňame parametre zmluvy a dopadneme oveľa horšie. No, takže teraz už aspoň minimálne korektne sa vieme rozprávať. Ja len chcem povedať, že viaceré obce majú poliklinika alebo priestory, kde sú a túto retoriku majú všetci lekári. Robia sa veľmi zátny, že odídeme preč a viem aj od iných kontrolorov, že toto je realita v viacerých mestách. No. Sa vyrážajú, že odídu preč, no ale neviem, kam by šli. Ale osobne preferujem skôr tú snahu, ako rozprávať sa, komunikovať, zisťovať, do akej možnosti oni vedia urobiť ústupky a do akej miery vieme my. Pani poslankyňa Zigoňová. Nedá by sa neozvať. Neviem, kto to je ten Equimedical. A niečo, neviem, či chcem to vôbec vedieť, lebo ma rozčulil. Ale idem sa vyjadriť ku ILB. Ja už som to o tom rozprávala, keď sme rozoberali dnešné plány. My ILB dávame bezúročné požičky. Rozprávame tu o akejsi korektnosti. Pripadá mi to, ako keby sme boli vydieraní tým, že ak mi neurobíte ústupok, tak odídu lekári. No moment, teraz nikto nekázal pani Gajdošikovej, aby podnikala v sfere, akej podniká. Z jej strany nikdy takýto nátlak nebol. To ja hovorím, že to je celé, ja hovorím, že to je realita. Ale tak mi to z toho pripadlo. Lebo keď tu vznikne dosť 21 tisíc, tak
čo je na tom korektné. Tak ja keď si zoberiem do nájmu priestory, kde poskytujem nejakú zdravotnú starostlivosť, tak by som mala vedieť aj toto, že keď nejaké priestory okupujem, u vozovkách povedané, tak by som mala za to aj zaplatiť, lebo nikde nikto nič zadarmo nedá. A keď mne ešte aj z toho dlhu, kde bol splátkový kalendár, tu vidím, že ešte furt je 6 tisíc nedoplatených, tak toto sa mi na tom nezdá korektné. Lebo keď si, to není teraz nič osobné, ja pani Gajdošikova nepoznám, nechcem tu rozprávať o jej osobe, ale o tom princípe, ako to funguje, že mne to tiež pripadá, ako keby sme búrali furt do predu nejaký kameň a vždy tu nejaký dosť vyjde, ale ako tvárme sa my korektne k nej, lebo čo keď prídeme o lekárov? No nie, neprídeme o lekárov, lebo zase dostať k dispozícii taký inštitút, jak my sme im dali tak na dlani kompletne vybavený, kde si môžu na jednom mieste schodiť všetkých lekárov, to zase každý toto tiež nemá k dispozícii. Tak ja by som naozaj chcela vedenie mesta poprosiť, aby diskutovalo s ILB, aby sa také veci nestávali, že majú dlhy, lebo oni keď vedia, že sú priestorom mesta, tak by mali vedieť, že by mali za tie priestory aj zaplatiť, ale nie splátkovým kalendárom, ale presne tak, ako to je rozpísané, ako to majú urobiť. Takže nie je to nič osobné, nie je to nejaký osobný atak ani na ILB, alebo neviem, kto to tam zašrešuje konkrétne, ale nemalo by sa také stávať, že by sme tu každé za 3 mesiace rozprávali o ILB, že majú nejaké nedoplatky voči mestu. Je to správne? No nie, nie je to správne. A všetci to vieme, a prečo by sme mali byť ticho? Však ja tiež si budem tu každý mesiac upozorňovať, že niekto si to dačo neplatí. Je to tak? No je to tak. No, lekári sú štandardní podnikatelia. To nie je sociálna výpomoc občanom, určite nie. Takže ja súhlasím. No. Je pravdou, že často sa stretávame, a možno, že som častejšie na poliklinike, ale s tým, že predstavujú nové veci, tiež nejdem obhajovať, dlhy nie sú správne, jednoznačne. Ale pravdou je, že tým, že tam chodievam a vidím, aké portfólio služieb ponúkajú, ako zveľaďujú priestory, tuto beriem naozaj, že pomáhajú širokej sfére, teraz aby som sa dobre vyjadril, aj ľuďom teda, ktorí majú ťažšie postihnutia a majú problém vôbec s fungovaním. Nejdem ich obhajovať. Len keď sme sa predtým rozprávali, tak na vysvetlenie poviem to, čo mi aj hovorila pani riaditeľka, že vlastne niekedy na úkor toho, že nám nezaplatí nájom a radšej to investuje do nejakých vecí, ktoré potrebuje na rozvoj. Viem, že takto som s ňou komunikoval, nemám z nich pocit, že teda chceli by sa rozviť zlom alebo ukončiť svoju činnosť. To je práve o tej komunikácii, teda že do akej miery ešte vieme počkať a spoliať sa na to, že zaplatia. Ale nehovorím, že je to správne. Chápem, že niekedy aj oni sú vo finančnej tiesni. Vždy sa nakoniec dohodneme. Jednoducho dohodne sa splátkový kalendár, veci sa splatia. Áno, medzi tým vzniká nový dlh. Zopakujem, netvrdím, že tak by to malo fungovať, ale som rád, že tam máme tak veľkého nájomcu, ktorý nám prenajíma veľkú, veľkú časť tej polikliniky. Zase, ak by sme to dotlačili k tomu, že teda odídu samadiaľ, netvrdím, že by sa to tak mohlo stať, tak zase my máme problém, čo s tou poliklinikou. Takže niekedy je to také, že viac menej o rozhovoroch a posudzovanie tých možností, ktoré majú oni a dohode, čo ďalej. Pán primátor, musím na to zareagovať, čo si teraz povedal, lebo ja som v živote nikdy nepodnikala. Ja nikomu nič nezavidím, toto, čo robí, to je každého trápenie, keď to takto cesto pustí. Ale mne pragmatické uvažovanie hovorí, že keď raz mi to podnikanie nevychádza, tak s tým pracujem a to nerobím. No nevyzerá to na jeho dáme, s tým pracujem a to nerobím. Lebo robia, robia, ďalej robia. Tak asi chceme čo mu majú zajaké zisky, lebo išlo by to proti zrejmu, pretože by to tak nebolo. Možno, že sa velím, a hej, niekdy tak to vezme môj výšenku. Ale keď ja pozerám tým smerom, že sú tam z roka na rok, a z roka na rok chvála Bohu my tu tých lekárov máme, za čo sme im vďační. Ale ja si myslím, že to je obojstranná služba. To nie je len služba ich nám, to je naša im, dvojich dávame priestory. A stále o tom je tá korektnosť, že áno, ty mi tu spisuješ priestory s akýmkoľvek komfortom,
so všetkým, čo ja k tomu potrebujem, tak ja ti za to budem platiť nájomné, tak ako to predpisujú, ja neviem, zmluva alebo niečo. To není nič osobné, opakujem, ak to pani Gajdošiková pochopil osobne, není to osobné, nech by to bol Janko Hruška alebo Marienka Mrkvičková, na každého by som to tak povedala, lebo takto mám platiť, no, neviem, to je jedno. Môžem, každý... Skončila. Každý hovorí dobre, pani Digoňová hovorí dobre, lebo áno, keď raz takto podniká, mal by si platiť aj nájom, aj všetko tak, jak má byť. Ale druhá vec je taká, že ja osobne by som nechcel teraz mať slovo mozku vysvetlení a nechcel by som, že by nám podchádzali lekári, lebo to ono, je to tak, treba ju upozorniť, treba ich nastaviť, aby platili presne, podchádzali. Alebo keď človek sedí v ambulancii a nemá ho kto obslúžiť, tiež to nie je dobre. Takže ja som za to, že každý si svoje záväzky platiť má. Áno, stane sa raz, že nevyjde, nezaplatí. Ale nemôže to fungovať tak, že takto si bude robiť svoj biznis na úkor mesta. Rozumieme sa? Na úkor mesta, že nebude platiť záväzky, ktoré platiť má, bude platiť záväzky svoje. Hej. Áno, je tak, že možno raz sa podarí, že sa nezaplatí, lebo nevyjde. Ale že to nebolo tak, že doktori, nechcem menovať teraz žiadneho doktora, ale že by doktori to nebrali len tak, že nezaplatil som raz, nezaplatil som druhýkrát, tretíkrát a nič sa nedieje, nemusí platiť, hej. Toto, že to nebolo. Samozrejme chcem, že by nemocnica v Gráltovce fungovala dobre, aby sme tu mali dobrých doktorov, aby ľudia, čo majú problémy, nemuseli chodiť do Prešova, kade, tade, keď ich máme tu pod nosom. Ale ty, ako primátor, by si mal normálne nanotovať, že raz sa stať môže. Ale nie je to pravidlo, že oni si budú robiť veci a nebudú platiť a tým pádom mesto by tie peniaze mohlo použiť tak, kde inde. Ja keď vám niečo platím, daj, posielajte mi upomienku. Tak ani ja nebudem platiť. Na čo by to platil? Keď takto nemusí, ja nemusím platiť, hej? Takže takto môžu pochopiť všetci ľudia. Takže riešme veci, tak jak sa bavíme, riešme veci zodpovedne. Ja chcem, že by tu boli všetci doktori, alebo je pravda, že keby odišli, alebo by odišiel taký nájomník, že by pol nemocnici sa uvoľnilo, není to dobre. Jasne, že to dobre není, ale dopracujme sa k tomu a presne tak, že zdravý rozum hovorí, že musí to fungovať. To podľa disciplína. Hej, lebo zase ani mne nikto neodpúšťa veci, alebo neviem komu, každý si platí. Hej. A treba tých nájomníkov, ktorí nie sú disciplinovaní, treba ich pekne upozorniť raz, druhýkrát a potom to treba riešiť. Hej, nehovorím, že len doktori, ale hovorím všetci nájomníci, ktorí keď raz sa mu nič stane druhýkrát, tretíkrát, piatýkrát, desiatýkrát, tak potom musia ju nazvať a nebudú platiť vôbec. Takže pán primátor by mal to normálne doriešiť tak, jak to doriešené byť má. A nastaviť systém normálne, že by to fungovalo tak, jak má. Lebo tu sa váňame s určitými vecami, že toto a toto. Ale jasne, keď ten nezaplatí, polovica ľudí nebude platiť, no tak jasne, že to ani fungovať nebude. Aj. Pán poslanec Žulták. Ja by som sa ešte chcel pripojiť, myslím, dva zastupiteľstva dozadu sme sa rozprávali, že dávame bezúročné požičky, že budú pri prvej upomienka, alebo niečo také, že bude oznamená penalizácia. Tak to vtedy skončilo, že každý nedoplatok bude riešený penalizáciou. Neviem, jak to bude pokračovať, ale nie k tomu som chcel. Chcel by som poďakovať kontrolérke za správu, veľmi dobrú správu, ale mne tu vadí jeden dátum, Katka, na konci. Statutárny orgán kontrolovaného subjektu navrhne a príjme vlastné opatrenia na odstranenie nedostatkov zistených pri kontrole v termíne do 31.3.2024. Oni ako zistia, hej? A prečo až k tebe ako predloží správu k 31.5.2024? Ďalšie dva mesiace, keď nebudú napravené opatrenia, budeme strácať? Nie. Oni majú prijať vlastné opatrenia a potom im majú podať o 2 mesiace správu, že ako sa vlastne riešia tie prijaté opatrenia. Nie podajú 2 mesiace zase stracané. Nie. Oni to do 31. marca majú vykonať zmeny a potom mi domajú. Mesto je vzťahnuť. Pána kontrolórka, my to vedenie mesta
podáme správu, tie opatrenia sme už urobili. Ja im dávam priestor na to, aby to potom zhodnotili, že tie prijaté opatrenia ku marcu, ako ich vedia zhodnotiť, do, oni už v marcu musia byť. No práve ide o to, že... Dávam tam nejaké tie, ktoré je koniec roka, začína sa potom nový rok a takéto veci, takže... Ale už, ako som povedala, vlastne dve tretiny z mojich návrhov už sú v procese. Lebo... Práve, ja myšlím, že do toho 31.3. bym to mal byť odstranené a vždy sa ešte voľnejší. Dalo byť tu. Pani kontrolórka nám chcela výzvu stretiť. Áno, no, to by dobre. Je to tak, to ďakujem. Pán poslanec Varga. Ja chcem poďakovať za správu pani kontrolórke. Je to taká, no pre poslancov je to správa, pre mesto to môže byť taká dobrá analýza. Hej, napríklad tabuľka výsledok hospodárenia s budovou poliklinikou, tak by sme mohli dostať za všetky budovy, kde sme nájomcom. Nie nájomcom, prenajímateľom. Prenajímateľom, pardon. No, ale každopádne, čiže neviem, či naposledy sme dostali taký detail hlbší do domoslúžieb, tak toto bolo. Hej, čiže možno chcem mysleť mesto, aby sa na to pozrelo. Vidím, že niektoré opatrenia, ktoré buď prišli impulzy zo strany tu kolegu Peťa Hrušku alebo ďalšie pani kontrolorky sa začínajú riešiť. Aktuálne máme minus 27 tisíc. Poďme nejakým spôsobom vymyslieť, ako tú stratu dostať znova do menších čísel a viac menej nejakými krokmi ako keby ekonomiku tejto budovy zlepšiť, lebo my aj keď dostaneme na nulu, tá budova vyžaduje si aj nejaké pravidelné investície v rámci úprav, udržby a ďalších vecí. Takže to je voči mestu. A kto je dodávateľom tepla do polikliniky? Hej, takže je to 34 096 tisícového nákladu, čiže nejakých 37% nám stojí teplo a tepla voda cez Giraterm. A znova, ak budeme mať zle nastavený Giraterm, budeme ako mesto strácať peniaze kvázi vo vlastných budovách, s ktorými mesto pracuje a ktoré vlastní. Možno toto by mal byť taký message. A k zdravotníctvu v Gratovciach, čo to je naša výhoda, že keď urobíme kružnicu, tak niekde od 25 až 35 km máme najbližšie polikliniky alebo nemocnice. A to je oblasť, ktorá, ak sa ľudia budú rozhodovať, tak možno toto je jeden z impulzov, že prečo tu zostať alebo prečo tu prizbývať. Hej, takže určite hľadajme konsenzus, lebo my máme hardware budovu, ten software v tomto prípade sú lekári a ich služby, ale si myslím, že obidve strany sa potrebujeme rovnako navzájom, ale za podmienok, že obidve strany majú win-win. Nie veľké win a malé win, alebo veľké lose a veľké win. Pripomienky ešte k správe. Správu hlavnej kontrolórky berieme na vedomie. Ďakujem. Poznámočky z toho mám, takže tieto veci budeme priebežne pripravovať. Takže poprosím prednostku. Máme tu požiarny poriadok mesta Giraltovce. Dôvodom, prečo predkladáme požiarny poriadok, alebo prečo predkladám požiarny poriadok v obci je ten, že bolo potrebné aktualizovať tento požiarny poriadok v obci. Keď ste do neho nazreli, tak vidíte povinnosti nás ako obce, povinnosti mňa ako technika požiarnej ochrany, povinnosti preventívára. Sú tam samozrejme určené aj tie vaše, takže ak máte nejaké otázočky, kľudne sa pýtajte. Sú otázočky k požiarnému poriadku mesta Giraltovce? Ak nie sú, dám hlasovať, kto je za predložený požiarny poriadok mesta Giraltovce. Ďakujem. A ďalším bodom je plán zasadnutí mestskej rady a mestského zastupiteľstva na rok 2024. Áno, takže čo sa týka plánu zasadnutí, máme tam mestské zastupiteľstvo a mestské rady. Je tam v novom roku 6 termínov na mestské zastupiteľstvo a 6 termínov na mestskú radu. Čo sa týka týchto termínov, tak 5 z nich je určených na tie pondelky, ako máme obvykle.
jeden je štvrtkový a rovnako to platí aj v rámci mestskej rady. Sú nejaké otázočky na tento plán? Tie termíny približne kopírujú požiadavky, kedy čo potrebujeme schvaľovať, respektíve je pravdou, že ak potrebujeme niečo odsúhlasiť mimo stanoveného termínu, tak vieme si zvolať samostatné zastupiteľstvo. Sú nejaké otázočky, doplnenia, pripomienky k tomuto bodu? Ak nie, tak dávam návrh na schválenie plánu zasadnutí mestského zastupiteľstva a mestskej rady na rok 2024. Kto je za? Ďakujem jednohlasne. Ďakujem pani prednostka. Ďalším bodom sú interpelácie poslancov. To má čo pripravené. Pani poslankyňa Digoňová bola asi skôr. Neviem, či to je interpelácia, alebo bod je rôznom, ale tak už tu mi pán primátor dal slovo, tak ideme na to. Včera zasadala komisia sociálna bytová zdravotná, dávam si za povinnosť informovať pánov poslancov, pani poslankyne, vedenie mesta, všetkých prítomných, keď pohľad ešte takto je prítomných. Aký je momentálny stav s bytmi, keby sa vás niekto dotazoval, aby ste boli aspoň trošku v obraze? Momentálne máme aktuálne 31 nových žiadostí na byty. Trošku nám z tých žiadostí upadlo, keďže pani Mitarová posielala výzvy na obnovenie žiadosti a mnohí sa neozvali. Takže tým pádom to bolo vylúčené a sa to zredukovalo. Na 31 máme 8 žiadostí na výmenu bytu a jednu žiadosť máme na byt druhej kategórie. V tejto súvislosti by som chcela aj poprosiť vedenie mesta, ja som tu minulé rozprávala pri mých doplatkoch, že a bolo by vhodné, keby bola oslovená naša právnička, či kto to je právnička naša, aby sa do tých nájomných zmluv zakomponovalo, neviem, či to je právne možné, to trebalo nejakú diskusiu zahájiť, neviem, či pán Čabala už začal tej veci robil alebo nerobil, určite boli pamätáte, o čom rozprávam, aby sa zakomponovalo, že v prípade, keď nebudú platiť nájom, budú musieť opustiť byt a byť vedomým, že to podpísali v nájomnej zmluve. Ja to neviem presne tak nakomponovať, ako by to malo byť. Či to vôbec je právne možné, aspoň by mali zistiť, ako to je v ostatných mestách a prečo to hovorím. Z tých všetkých žiadostí, ktoré tu máme, máme tu mnohé žiadosti, ktoré síce v zmysle našich požiadaviek a DZZK spĺňajú podmienky, ale nie sú to tak solventní ľudia, o ktorých nevieme niekto s určitosťou povedať, že áno, budú alebo nebudú neplatiť, či priznám sa. Sama tým, že som veľmi asi sociálne namotivovaná, tak ja ako chcem tým ľuďom pomáhať a už ma dvaja sklamali tak, že vyzeralo to tak, že budú platiči a bohužiaľ po roku sa situácia tak otočila, že im vznikol dosť, najmä oni ho síce splatili, ešte nejakú malú čiastku majú, ale aby sme tomu všetkému vedeli predchádzať, lebo my nemôžeme, ak je človek na poradí mu povedať, že nedáme ti byt, lebo predpokladáme, že možno o rok nebudeš solventný na toľko, aby si ho sklápal. Tak aby sme toto všetko mali v tých nájomných zmluvách nejakým spôsobom ukotvené, aby sme vedeli takým krokom predchádzať. Ja som to tu otvorila. Nie som celkom presvedčená o tom, že už došlo k nejakému jednaniu s pani právničkou. Áno, len sa opýtam, ide o možnosť vysťahovania neplatičov. Tak áno, toto. Áno. Lebo viac menej nám sa uvoľňujú byty len v tých bytokách, ktoré máme z fondu rozvoja bývania, kde sa po roku alebo po dvoch rokoch obnovujú nájomné zmluvy a tým pádom by mesto ošetrilo samo seba, aby sa takým veciam v budúcnosti mohlo vyhnúť. A keď to raz podpíšem na rovnej zmluve, že áno, ak budem neplatiť, či budem musieť opustiť byt, tak máme aspoň nejaký trón v rukách, teraz nemáme nič. Neviem, či taká klauzulka je tam možná, ale jednoducho na možnosť vysťahovania. Áno, určite, ale neviem, aký bol 100% pán Čabala rozprával. A aký je? Neviem, naozaj teraz neviem zareagovať. Pokiaľ sú malé deti, tak nemôžu do 15 rokov vysťahovať. Ale to sú podmienky takto v zmysle zákona, to nie je, že my si dáme niečo.
Teda, určite dačo existuje, neviem tomu, že by toľko miest v rámci našej republiky, že by malo toľko neplatiť, čo to nie je možné. Ja, určite tam je dačo možné, že by mesto chránilo svoje peniaze. To je... O takej klauzulke, o možnosti zakomponovania treba, takej klauzulky neviem, ale právnička určite by sa tým vlastne. Treba osloviť iné mesta, ako oni si to šetrujú, ako to riešia, keď im neplatia nájom, či ich doložujú, či ich nedoložujú, čo vlastne robia, lebo keď my budeme sa furt len chafoliť s tým, že nemôžeme vysťahovať, lebo majú malé deti, tak sme vkali so všetkými, lebo každá rodina má malé deti, tí, čo žiadajú o byt. Neviem, je to problém celoslovenský toto. Takže to je prvá vec, o ktorej... Tu poviem pánovi Čavalovi, aby poslal informáciu mailom, aby ste to dostali čo najskôr. Druhá možno trošku kritická. Neviem, kritická, nekritická. Rozprávali sme tu o slovenskej sporiteľni. Ja som bola dosť akože smutná z toho všetkého. Je pravda, že bola zverejnená informácia, že išiel nejaký výstup tam na jednanie, že si asi zrejme aj ty, pán primátor, bol, ale z môjho pohľadu to bolo dosť neskoro robené, 2 týždne pred ukončením celého toho procesu. Ja by som naozaj chcela poprosiť, mne sa tá informácia tak dostala neskoro, ja som to tu rozprávala na minulom zastupiteľstve, ja som o tom nevedela, ale určite vy, keď skúšite, ktoré roky máte skôr také informácie, ja rozmýšľala som, že či tu je ešte vôbec začo, čo by sa to dalo zrušiť. Niečo. Pošta. Pošta. Keď sa nedaj Bohu dať čo také ujalo, naozaj hoci dlhne to riešme, lebo potom už nechcelo plakať nad rozviatým liekom. Áno, dali sme síce ľuďom informáciu, ale 2 týždne tam už nebol čas, ani na nič nebol čas, viac menej. Určite súhlasím s mnou, trošku som bola toho smutná, neviem. Ja, ak môžem, hneď zareagujem, lebo ja som to chcel do vodu rôzneho. Priznám sa, ja som tiež nevedel o zrušení. Tu sme sa bavili na zastupiteľstve a padla tu možnosť petičnej aktivity a zavolať parasiváka a tak ďalej. Ako prvé som si považoval za potrebné osloviť vedenie. Sporiteľne. Takže oslovili sme priamo riaditeľa a predsedu predstavenstva. Som povedal, že dobre, to sa vám vyjadrí niekto z kompetentných, ale na nižších úrovniach. Čiže boli sme potom v Košiciach, kde som rozprával s nejakým senior manažerom, teraz neviem presne tú pozíciu, kde mi to veľmi jasne vysvetlil, takisto potom riaditeľka z prešovskej pobočky. Jediným akcionárom slovenskej sporiteľne Erste Bank Group, proste rakúsky akcionár, 100% vlastník. A mne bolo jasne povedané, že hovorím, dobre, máme tú podpisovú akciu, teda len starostovia obci a tak ďalej, tu vám predkladáme tú našu žiadosť o prehodnotenie stanoviska. Hovorím, pre nich sú jediným meritkom čísla. A tie ukazovatele zisťovali už dávno. Ja len tlmočím to, čo som počul, ale no, nemusel som byť spokojný, ale nič som nevedel s tým urobiť, poviem pravdu. Hovorí, na toto vraj sa pýtali už niekoľko mesiacov predtým. Oni o zrušení uvažovali už v roku 2018, ako mi bolo povedané. Niečo sa riešilo a potom jednoducho prišiel COVID. To len tlmočím to, čo som dostal informáciu. Ale hovorí, že tam dokonca prebehla nejaká dotazníková anketa alebo niečo podobné sporiteľne, o ktorej vôbec som nevedel, že už sa pýtali tých klientov, že teda ideme rušiť sporiteľňu a kde budete, ktorú pobočku budete navštevovať, ako často využívate, ja neviem, priamy styk s tým personálom a tak ďalej. A hovorí, nechceli mi dať tie výsledky, takže ja netvrdím, či boli reálne alebo neboli, ale jednoducho každý povedal, že 95% komunikuje elektronicky. Nepotrebujú kamennú pobočku, urobia si tam vklady, nabijú si aj, ja neviem, mobil alebo kadečo, všetko možné sa dá robiť, ani ja neviem čo. Hovorí, a jednoducho nebola tu taká citeľná potreba tej kamennej pobočky. No a jednoducho oni sa tej budovy chcú zbaviť a ani ju nebudú prenajímať, proste oni také veci neriešia, toto nie je tým hlavným portfóliom ich poskytovaných služieb. Takže jednoducho, bohužiaľ, je, akože akceptujú tie naše námietky pre staré obyvateľstvo a tak ďalej, možnosť obavy zneužitia, ale pre nich sú alfou a omegou čísla. Jednoducho, nebola tu taká návštevnosť, alebo ako to nazvať? Neviem, aké čísla sú, lebo teraz tam boli permanentne šory po dvere, tak asi chceli, aby mali šory po mákoch. To sú všetké húbce, kúnim to. No, ale tlmočím len toto, čo... ...zastavuje tým argumentom, ktoré oni dávajú. Koľko práce sú to poriteľne? Môžem potvrdiť, že obijajú na prohlíkov, ja preto som prihlasil, že tu sa rozprávam, ale to mám úplne za všetkých ľudí, ktorí
či sa to dotýka. Aj sama som povedal, že neviem na tom podielanom automáte vkladať peniaze, vôbec žiadne, že by tam niekoho dali, že by nám to okázal, neokázal, však ja neviem, že tých peniazí máme neviem koľko, ale tak nič som sa nerobil maturu na jednom automáte a oni si jednoducho zrušia to poškolu. Doklad. No doklad o tom, že tam odvezli nejaký
odpad. A to nevystavuje nikto, ako neviem. Ale to nebezpečný odpad, nemôžem vrátiť. Takže nebezpečný odpad, keď robí niektoré... Jednotlivé zložky separovaného odpadu, alebo... Neviem. No keď robí takto nejakú, ja viem, doma rekonštrukciu, vyvezie tam odpad. Stavebný odpad. Stavebný odpad a potrebuje doklad o tom, že vyviedol, alebo tak, kde uskladnil ten odpad. Neviem o tom, že by... To väčšinou, keď robia nejakú rekonstrukciu... Tam je povinnosť máno dokladovať, že kde to bolo zlikvidované. Môžem? Vo Vranove je zberný dvor. Človek na neho môže priviesť všetko, úplne všetko. A jedno, čo má robiť, je, že to zoberie a to rozstriedi. Má to zadarmo. Príde s občianským preukazom, kde dostane papier o tom, že priviezol. Kvôli tomu sa Marek pýta, že či keď sa dovezie dačo na zberný dvor, nie tak, jak na náš zberný dvor, že človek chce doniesť folie, stiehal a povedia, že toto sa neberie. Hej? A že či takto dáva nejaký doklad. Hej, lebo teraz človek robí takú stavbu, doniesie, potrebuje papier, tým pádom... Áno, to je pravda, ale zistím, neviem. Ale nedáva. Minimálne tak vážny listok tam musí byť, preto je váha na kompostárni. Vážny listok nie, ale doklad preplatí. Že sa veci asi pravdepodobne, keď tak to rekonstruuje cez ten dobrý rozprávací. Lebo viem, že je podmienka mať doklad o likvidácii, ale nevedel som, že nedávajú, to si zistím. Vraj to nemajú asi tak legislatívne dočiahnuté. Ešte jedna otázočka od jednej občanky, Hlasoviec. Na Dome kultúry je kamera drapa, alebo monitoriálna kamera? Pokiaľ je iba trapa, tak by bolo dobre možno to urobiť za normálnu kameru, lebo minule tam to si jej nabúral do auta a vidím, utekol. Je tam dosť veľké pohyb aj deti, takže by tam nebolo, že sa niečo nestalo. No, k videu tejto kamery sa asi nedostaneme. No, tak už tomu nie, ale v rozpočte myslím, že sme tam mali aj nejaké kamery, tak by bolo dobre, keď sa budú doplňať kamery do mesta, tak aby sa doplnila kamera aj tam, aby bola riadna, nielen na trapa. Tak ono, tých miest je naozaj veľa, kde by trebalo sledovať kamerovým systémom, ale tak dáme si poznámočku. Nie, ešte možno, nedá sa napríklad kamerový systém, nový rozhlas a všetko dávať normálne cez projekt. Zisťuje to takto? Áno. Hej, kamerový rozhlas, kamerový systém, celý komplet, projekt. Kanalizácie ešte by sa dali, že by sa dali podorávať kanalizácie. Takisto projekt. Verejné osvetlenie, takisto projekt. Že sme nemuseli vytáčať žiarovky každý druhý stĺp alebo každý tretí, ale aby sme tam dali buď nové svetla, alebo jak tu pri mestskému úradu, nie že Janku elektrikár vytočil všetky žiarovky, alebo jedna žere 70 W, ja som dal kúpiť 5 alebo 6, dal som ich vymeniť na vlastné náklady a jedna žiarovka má 7 W. Hej. Takže radšej kúpiť 10, od jara, žiarovie, a hodne svietia všetky, 10 stĺpov svieti a zožerie toľko elektriky, jak jedna žiarovka a ďalší 10 a 9 je vypnutý. To je tie biele, ktoré sú, tie sú už úsporné. Lebo už mesto začína, že by sme nevyzerali jak takí somráci, že každý druhý stĺp vypnutý, každý tretí stĺp vypnutý, tam nesvieti. A ľudia obyčajní si myslia, že sú vyhorené žiarovky, ale oni nie sú vyhorené. Oni sú povolené, že by nesvietili. Tu na hej, a priebežne mení, takisto mení na hlavnej čerte. Ale normálne treba nakúpiť úsporné žiarovky. Jardo, koľko stojí taká úsporná žiarovka? No, vymeniť, nech svieti všetko, ale 4, ale investícia nič, spotreba energie nič, a mesto vyzerá, ne? Ja keď 72-tové staré 30-ročné žiarovky a potom jasne, že spotreba je veľká, ale keď pomeníme žiarovky, čo 30 žiaroviek bude stať 100 eur a svieti 30 stĺpov a majú spotrebu, ja neviem, 120 W. Tie meníme na hlavnej ceste za asi 30 W. Ale aj tie tu parkové, myslím, lampy, všetko. Tieto tiež. A nech svieti, než tak vymeňme, dajme normálne úsporky poriadne. Nie je to taká investícia, že ju mesto nevedelo rozdýchať. No ale jasné, a prečo my by sme nemuseli, ale my tu máme popolené žiarovky. Však zoberieme, vymeňme ich,
tu ja niekto dátu, že 100 žiaroviek a nech Janko pošilom aj za 3 dní a všetci na rozprávke, ne? Tak ale hovorím, že tie biele, čo sú, no nie sú ešte vymenené všade. Ale teraz sa do konca roka... Ale treba systematicky, že by sa hlavnú cestu. Všetky vymenené. Ako prepočítavali sme to, pri tej úspore sa tie žiarovky vrátia za rok. Ešte skôr. A budú svietiť hlavne všetky stĺpy. Takisto bavili sme sa o tom zrkadle vpredu, jak sa vychádza od Vranova. No. Na cestu, to je jedno, že ho má, že to je cesta prvej triedy. Dajme ho tam a hotovo. Tak dokedy budeme hovoriť o tom, hej, každý a fakt je tam, nie je tam vidno. Fakt je to tak nebezpečné. Povolenia že... vybavuje inžinier Mati, ale tam musíme mať vyjadrenie dopravného. Jaké vyjadrenie? Dáme tam bez toho nemôžem, no tak... Jaké vyjadrenie? Tak to nie. Keď to nevedia, keď to nevedia, za 2 roky tam daj zrkadlo. Však objednáme normálne certifikované zrkadlo, ktoré je originál na cesta. Na naše náklady, Slovenská správa cez nám odpísala, že ona do toho nezainvestuje, nepotrebuje to, ale musíme mať súhlas od ďalších dotknutých. Certifikované certifikáty. No, tak. Certifikát za prvú triedu. Hej, ale oni to nedajú, čiže musíme to dať my a my musíme mať všetky povolenia. Ja to kúpim. Ja to kúpim s certifikátom, Janko elektrika ho nahodí, vybavené. Beriem ťa za slovo. Nie, ale že ide o to, že neviem, či ak môže to umiestniť. Že potom nie, je práve, že tam ide o to, že... Mám návrh, že už kúpej žerovky a máme to zbaviť. Aj ty. Nie, ale fakt tam treba, ale furt tam to je katastrofa. A tam to je fakt nebezpečné. A to keď ešte takto, čo je slabší šofér, fakt tam dostane do polície, do problému. Máme tu korešpondenciu. Treba tých zrkadiel kúpiť viacej. A treba poprechádzať body, čo sú body kritické, a normálne ich treba nahádzať. A nebudeme čakať za prvou triedou 3 roky, ale nech to trojí deň. Čiže to zrkadlo si môžem pýtať, že... Áno, ja ho kúpim. Ja pošlem Marekovi správu, neho nejde objedná zajtra. Ja, lebo to sa nedá tak fungovať, ne? Na Prešov, nie, však tam vôbec nič je vidno. Treba kúpiť normálne veľké zrkadlo, velikánske. Normálne zrkadlo bude mať certifikát, akurát, že ho nenahodia cez staré, ale nahodíme ho my. To je jeden rozdiel. Čiže ho kúpiš aj nahodíš? Ja ho aj kúpim, aj nahodím. Povolení či bez povolení? Bude mať certifikát. To nestačí. Ešte som trikrát tam... Keď som dal kamery, na myčku a policajte za mnou prišli pýtať záznam a hovorím, daj, nebola to natočená kamera, škoda, že tu nemáš kameru na cestu. Každý bude len rád, keď to tam bude. Keby to zrkadlo tam bolo, aby som ho ukradol alebo ho zdemontoval, to by bol problém, nie, že ja ho tam dám aj ešte za svoje peniaze. Ja tiež hovorím, že moja automivárka je v strede cesty. V strede cesty a na komu to vadilo, že sa tam ade vychádza. Toto chcem povedať, že nech ľudia majú rovnaký meter na všetkých ľudí a nech nekritizujú ľudí, čo dačo pre toto mesto robia. Lebo ja som v strede a mám najlepšie rovnaké. Ľavo, pravo, tak vám to povedať. Takže ja toto zrkadlo kúpim a ja aj dávam. Sme radi. Ďakujem. Pani poslankyňa. Chcem sa spýtať, že sme tu rozprávali o tej jednosmerke ohľadom spojenej školy hore, teda základnej školy. Teraz to je, v zimnom čase to bolo katastrofálne a podneť niektorých rodičov, aj obyvateľov mesta. Ja viem, že je tam polícia, je tam kostol, ale je tam aj škola. A viem, že sme o tom raz už tu debatili, nie je to asi jednoduché, ale trvalo by sa zamyslieť. Pred školou? V škole, okolo policajtov tam. Tam nemôžeme, tú cestu okolo policajtov nemôžeme dať ako... Ja viem, že oni môžeme dať akú výnimku možno, ale treba sa zamyslieť tam trošku nad tou dopravou, lebo teraz v tých dňoch so snehom, môže aj Katka povedať, to bolo dačo hrozné. Ale veľa nebezpečných situácií, tam vznikol kolízii, to... Raz to nedopadne dobre, akože. Tam je to tak nebezpečnosti a potom... A tam je problém s tým, že možno aspoň zákaz státe na pravej strane, lebo tam rodičia stoja krížom krážom, vo štvrtok ráno sú omše, čiže sa nedá ani výjsť hore ku škole, lebo návštevníci kostola stoja pomaly až cez steno. A každé jedno dieťa tam rodič dovezie. To je ten problém, že od pol 8, od 7.20 do 7.40 je tam masaker. Ja viem, že nikoho nezrazilo, ale nejak sa zamyslie tam možno na zimné mesiace, alebo ja neviem. No ako dopravné značenie na tú cestu si teraz neviem predstaviť.
tam robiť. Tam je akurát parkovisko za to. No, ďalej platí zákon o premávke na pozemných komunikáciách a ten jasne stanovuje, kde môže človek zastaviť a kde môže ostať stáť. Čiže keď sa ten zákon dodržiaval, tak... A my tu máme aj mamičky. Ktoré si jazdia ako chcú. No áno, žena za vlastnou motore nešhoduje. Motor bez šoféra. Ja som chodila pešo, tu bol to. Ondrej je tu. Vieme tam... Pani sa pýta. Tak asi budeme musieť ísť tak. Najprv upozornením nejakými... Tam sa upozorňuje vždy, keď sa príde. Keď tam idem okolo, zastavím, opýtam sa všetkých, čo sú z Anglicka, čo sú zo Slovenska. Lebo sa parkuje u nás pravo, čím najbližšie ku pravej hranici cesty. V smere jazdy. Dajme teraz do konca roka nejaké listočky za stierač, od nového roka sa bude pokutovať. Dať aspoň určitý čas na to, aby si ľudia nepovedali, že rovno už vybavujeme naplnenie kasy mestskej pokutami. Ale keď už tu je pani učiteľka, asistentka, myslím, že vedia tlmočiť učiteľi a vyučujúci. To je podnet od rodičov, nie učiteľov. Ale nie to chcem povedať, aby boli v obraze rodičia, čím budú konfrontovaný. Ale minimálne tie listočky za stierače, toto vieme dať, prejdeš niekoľkokrát a aby sa im to objavilo. Možno, že tam niekto náhodne tak stojí raz a viac tam nezastaví, ale niekto, kto stojí permanentne, tak si ten listok všimne a aj my budeme vedieť argumentovať. Upozorňovali sme vás, teraz je čas na sankcie. Chvíľočku pozornosti, ja vás poprosím. Nešlo o to, že tam stoja auta, ale o to vychádzanie na tých kopcoch hlavne, hej? Aby sme sa chápali, to no, rodičia to riešili. Ako kvôli zimnej údržbe, alebo? Nie, kvôli zimnej, keď to už je starý, ktorý potom kolo policajtov a z vrchu sa ich pustí auto, tak bude problém. Okolo policajtov by som tým pádom, no... Ja neviem, aká je komunikácia, či to je oficiálna. Ani nie je taký problém od policajtov, keď sa ide hore, ale problém je, keď sa schádza dole od Korei. Tam je problém, lebo tam svoje chyti takého špíka, že konec. Keď nie je tá cesta odhrnutá tak, ako má byť, tak hej, tam je riziko. A to, že jedný správa, jedný zľava a... Dobre, ak to je vecou údržby, lebo tá cesta, Ondrej, nevieš, tá je oficiálna cesta, to je miestna komunikácia aj okolo policajtov. Tam neviem, ďakujem, pán poslane. Tam neviem, hore kolo základné školy, no letke tam je vlastnisko, dobre, preveríme majetkové pomery a zistím vôbec, čo sa tam s tým dá robiť. To je, keď je to miestna komunikácia, tak by sa to dalo čas zimnej údržby jednosmernou. Dobre, ďakujem. Ja ešte na záver, ak dovolíte, obrovské poďakovanie starostu obce Ďapalovce za ten finančný príspevok, ktorý ste schválili. Ko bol veľmi milo prekvapený a naozaj tvrdil, že možno ak si nájde čas, tak aj osobne zavíta do Giraltoviec, ale bol veľmi rád, že sme na nich mysleli, takže poďakovanie od neho. Ešte informácia, čo sa týka mosta cez Radonku, dávame urobiť statický posudok a tak ďalej, všetko, čo k tomu prináleží, boli sme pozrieť. Nevyzerá to mne takým laickým pohľadom až tak hrozné, hrozný ten most, ale požiadali sme Slovenskú správu ciest a nejaké dotknuté orgány o súhlas, aby sme tam osadili značku s maximálnou hmotnosťou do 3,5 tony. Čiže dodávky a dosť. Jednoducho všetci budú musieť chodiť zatiaľ po kapitána nálepku po ulici, pretože no, je to problém. Kto tam pôjde na vlastné riziko? Kým bude statický posudok? Lebo naozaj teraz nevieme posúdiť, že či 3,5 tonové auto ešte poškodí, alebo nie ten most. Takže zatiaľ vybavujeme takúto vec a za mňa všetko. Máte ešte niečo, pani poslankyne, páni poslanci? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu len o sumarizáciu, rýchlu sumarizáciu uznesení. Takže návrh na uznesenie z 12. zasadnutia mestského zastupiteľstva. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení z 11. zasadnutia výročnú správu spoločnosti Giraterm
plus mestské zastupiteľstvo žiada doplniť a rozkľúčovať položky, výročnú správu za rok 2023 do júna 2024 a doplniť členov dozornej rady. Berie na vedomie rozpočet mesta Giraltovce, odborné stanovisko hlavnej kontrolórky mesta k návrhu programového rozpočtu na rok 2024, vyúčtovanie dobrovoľnej verejnej zbierky Giraltovce pre Ukrajinu, poverenie pani Roguľovej ako riaditeľky maďarskej školy správnou subjektivitou a správu hlavnej kontrolórky mesta, kontrola hospodárenia s majetkom mesta so zameraním na budovu polikliniky. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje program 12. zasadnutia, zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta plus doplnenie článku 2 bod 5 športová hala pre nájom 1 hodiny fyzickým osobám a nepodnikateľom mesta na 20 eur. Schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 7, predĺženie splatania úveru na úhradu záväzku voči Ministerstvu zdravotníctva Slovenskej republiky, predĺženie splatania úveru na financovanie investičných aktivít mesta na obdobie 10 rokov. Schvaľuje ďalej programový rozpočet mesta Giraltovce na rok 2024, zriadovaciu listinu materskej školy, požiarny poriadok mesta Giraltovce a plán zasadnutí mestského zastupiteľstva mestskej rady na rok 2024. Uznáša sa na všeobecne záväznom nariadení mesta Giraltovce číslo 10/2023, ktorým ruší všeobecne záväzne nariadenie mesta Giraltovce číslo 3/2021. Ďalej všeobecne záväzne nariadenie mesta Giraltovce číslo 8/2023 o miestnych daniach plus žiada tam presnú do budúceho mestského zastupiteľstva jasnú definíciu a formuláciu článku 12 sadzba dane bod A. A ďalej všeobecne záväzne nariadenie mesta Giraltovce číslo 9/2023, ktorým sa ruší všeobecne záväzne nariadenie mesta Giraltovce číslo 1/2022. Ďakujem veľmi pekne za informácie. Všetkým vám prajem krásne a požehnané vianočné sviatky, ak by sme sa nevideli, vidím, že budete aktívne. Ešte čo sa týka roku 2023, máme nejaké aktivity teraz na konci, máme plánované volejbalový turnaj. Školka materská, vystúpenie sa mi vidí, ne? Ešte zajtra.